Dobré ráno, vítame vás všetci na prezentáciu o Albánsku. Snad si to užijete. V Albánsku je dovolené pestovať trávu kvôli čisto lekárskym účelom. Fakt číslo 1. Pestujú tam asfalt. Fakt číslo 2. Nemajú rozvrh autobusov, takže prídeš na zastávku, bum, nevidíš papier, kedy bus ti ide a v periférnom videní vidíš, ako sa ti vysmieva šofér niekoľko kilometrov ďaleko. Fakt číslo 3. Predstav si, že sa chceš nájsť falošného pravého jedla vo fast foode, lebo nestíhaš a zrazu zistíš, že Mekáš v Albánsku není správna voľba. V Albánsku Mekáš vôbec nie je. Fakt číslo 4. Albánci sú veľmi dobrí dancery, však kúknite vy. Red and black, I dress Igor on my chest, cuts a bit in Albania. Keep my head up high for the flag I got. I'm proud to be in Albania. Red and black, I dress Igor on my chest, cuts a bit in Albania. Keep my head up high for the flag I got. I'm proud to be in Albania. Fakt číslo 5. Keby ťa stretne Putin na chodníku, máš dve možnosti. Buď zdrhať o život, alebo skočiť do sena a dúfať, že tam bude bunker, pretože v Albánsku je nesmierne množstvo bunkrov.